období od 18. do 23. marca bude v našom meste prebiehať sezónny zber textilu. Milí občania, pozývame vás na sezónny zber textilu a použitého šatstva, ktorý bude prebiehať v termíne od 18. do 23. marca. Vychádza to od pondelka do piatku v hodinách od 8. rána do 16. po obede. V sobotu to bude do obede od 8. do 12. Keďže prvý sezónny zber textilu bol veľmi úspešný, prebiehal na prelome novembra a decembra, bolo vyzbieraných 3,7 tón použitého šatstva a textilu, čo bežne v týchto mestách, takej veľkosti ako je naše mesto, je vyzbieraných okolo 2 tón šatstva. Boli sme pochválení touto spoločnosťou Eko Charita. Takže chceli by sme tento zber robiť pravidelne. Textil nie je jediným materiálom, ktorý môžete do zberu priniesť. Občania by mali priniesť použitý textil a šatstvo v kvalite, v ktorej sa dá ešte tento textil aj šatstvo použiť. Pretože toto šatstvo bude použité, bude distribuované do rodín, ktoré sú v núdzi. Takže môžu doniesť občania čisté použiteľné šatstvo, textil ako rôzne periny, obliečky, uteráky, ďalej môžu doniesť topánky, opasky, kabelky, doplnkovo môžu priniesť rôzne kazety, VHS kazety, CDčka, literatúru, knižky, ďalej sú to Lego stavebnice alebo angličáky. Táto spoločnosť vlastne, my keď to pozbierame, oni si to odvezú a v skladoch v Košiciach si to triedia. Potom toto putuje do tých rodín, ktoré to potrebujú a šatstvo a textil, ktoré už nie je použiteľné, odchádza na spracovanie do závodov, ktoré sa používa potom toto šatstvo na rôzne výplne do čalúnení alebo sa z toho vyrábajú nové zateplovacie nejaké prvky, hej, pri fasádach a takto. Takže týmto by som chcela poprosiť naozaj, aby občania dbali na to, že sa nejedná o zber nejakého roztrhaného oblečenia alebo znečisteného alebo nejakého 30-ročného, ktoré sa už nedá ďalej použiť, lebo potom to putuje vlastne do odpadu alebo na ďalšie spracovanie. Bolo by vhodné, ak by tento textil a šatstvo doniesli v nejakých vreciach, priesvitných najlepšie, aby sa to dalo skontrolovať, že čo vlastne v tých vreciach je. Bude to prebiehať v budove bývalého daňového úradu tento zber, tak ako v zime, ale nebude to v priestoroch daňového úradu, ale bývalých potravín. Určite to každý pozná, sú tam veľké priestory, takže bude tento priestor sprístupnený od pondelka do soboty. No a hlavným dôvodom, prečo vlastne mesto tento zber organizuje, je okrem zníženia zmesového komunálneho odpadu, ktorý občania vyhodzujú do nádob, do ktorých vlastne toto oblečenie nepatrí, je ochrana životného prostredia, pretože tomuto zozbieranému textilu a oblečeniu dávame tým pádom druhú šancu, vracia sa to späť do obehu. Sezónny zber textilu je dôležitý nielen pre ľudí v náročnejšej životnej situácii, ale uľahčíme tým život aj našej planéte. Spravte si aj vy radosť z darovania a potešte iných oblečením či predmetmi, ktoré už nepoužívate.